pripravíme si fajnovú desiatu, ktorá je bohatá na sacharidy, bielkoviny a zdravé tuky. A ak by si sa chcel náhodou vyhovárať, že pred robotou nemáš čas takto vyvárať, tak toto kľudne si môžeš pripraviť deň predtým, napríklad večer predtým ako pôjdeš spať. A hlavne to potom nezabudni dať do chladničky. Na začiatok si odvážime 70 g surovej ryže, oplachneme a následne uvaríme. Ku ryži nepridávam ani sol, ani cukor, ani olej. Normálne iba vodu a iba variť. Do ryže potom pridám 20 g arašidového masla, jeden malý banán, ja som síce použil veľký, ale dal som tam iba polovicu. Zbytočne tam budem dávať taký veľký, lebo na sacharidy to bude bohaté dosť. 125 g polotučného tvarohu, v mojom prípade je to polovica, lebo ja mám 250. 20 g ochuteného proteínu, potom to môžeš zamiešať. Hlavne to zamiešaj poriadne, aby si nemal ten proteín na spodu sypky, je to potom nič moc. Keď sa ti to bude zdať, že už je to ideálne zamiešané, tak potom môžeš pridať ovocie. V tomto prípade je to 50 g čučoriedok. Nezabudni tam dať hlavne všetky. Ani jedna nazvyš. Verím, že túto desiatu si obľúbiš a stane sa to tvojou každodennou rutinou. Dobrú chuť.